3. júna 1994 sa v kultúrnom dome v Žarnovici konal prvý ročník súťaže Zlatý Žarnov. Tejto detskej súťaže v speve populárnych piesní sa zúčastnili mladé talenty z celého vtedajšieho okresu Žiar nad Hronom. Pred týždňom sme vám predstavili účastníkov prvých dvoch kategórií. Boli medzi nimi aj Žarnovické nádeje, súrodenci Karáčovci, Lenka Trvalcová, Michal Káčer a Evka Holá. Magistra Henrieta Belicová vám dnes, tak ako pred 23 rokmi, predstaví účastníčky poslednej vekovej kategórie od 11 do 14 rokov. Predstavia sa vám, divákom v sále a odbornej porote, ktorej predsedal Belo Felix, profesor z Univerzity Matia Bela v Banskej Bystrici. Víťazné trojice z jednotlivých kategórií dostanú medaily s emblémami Žarnovou. Ale nepredbiehajme, to všetko sa dozviete zo záznamu, ktorý sa práve teraz začína. Máte radi rozprávky? Áno! Dúfam, že všetci. Lebo teraz budete počuť o samých rozprávkach. Prichádza Katka Slivová. Katka, ako sa volá ten rozprávkár, o ktorom spievaš tú pieseň? Pán Andersen. Pán Andersen, určite všetci poznáte. A ty poznáš nejakú rozprávku, ktorá sa ti tak páči? Tak napríklad Snehová kráľovná. O všetkých možných rozprávkach Andersenových spieva Katka Slivová. Herečkovala, ako vidíte, sa mi to nepodarilo, ale máme tu jednu speváčku, ktorá to myslí úplne vážne. Lenka Šajmerová. Lenka, ty by si chcela byť herečkou, a čo by si si tak najradšej zahrala? Šipovú ruženku. No, v tejto pesničke sa zahrá toho oveľa viac, takže pripravte si dlane a počúvajte. Určite už niekedy počul slovo nádej. O nádeji nám prišla zaspievať dnes Danka Kolárová. Prosím si, potles, zaspali ste. Ďakujem. Danka, ty spievaš o nádeji pieseň.
myslíš, že naša príroda má ešte nádej, aby bola taká ako kedysi? Tak ja si myslím, keby niektorí ľudia prestali robiť v prírode šarapatu, že by určite príroda nádej mala. Takže o nádej nám zaspieva Danka Kolárová. Katarína Škublová. A do ktorej triedy chodíš? Do 5. A kde bývaš? V Žalenskej hute. A čo nám zaspievaš? Čo o mne vieš? No viem o tebe, že si zo Žarnovickej huty a že chodíš do 5. triedy, že sa voláš Katka. Ale čo nám zaspievaš? Čo o mne vieš, tak sa to pesnička. Aha, to je pesnička. Takže Katka Škublová, čo o mne vieš? Dosť veľa a myslím, že s vyznaním lásky máte už niektorí, aspoň polovica z vás, určité skúsenosti. So svojím vyznaním prichádza teraz Zdenka Trvalcová. Zdenka, prečo si si vybrala práve túto pieseň? Lebo sa mi veľmi páčila. A kto ju spieva pôvodne? Marika Gombitová. Tak teraz naspieva vyznanie Zdenka Trvalcová. Beat.
pár pesničiek dobrých, aj trošku menej dobrých, ale pre deti má veľmi dobré pesničky a jednu z nich si vybrala aj naša ďalšia súťažiaca Helenka Halová. Helenka, odkiaľ si ty prišla? Zo Žiaru nad Hronom. Zo Žiaru a ktorú pesničku si si teda toho Petra Maďa vybrala? Zebra. Helenka Halová, Zebra. Dosť. Svedčí aj to, že aj Petra Cimermanová, naša posledná speváčka, si vybrala pieseň Nádej. Petra, ty si sa nedávno zúčastnila takej trošku väčšej súťaže, ako je táto naša. Môžeš nám o tom niečo povedať? No, bolo to v Banskej Bystrici a bola to celoslovenská súťaž. Volalo sa to Bystrické zvony, kde sa mi veľmi páčilo a cítila som sa tam veľmi dobre. A môžeš nám povedať, ako si sa umiestnila? Tak umiestnila som sa na druhom mieste, toto miesto ma veľmi potešilo, bola som rada. Takže Petra Cimermanová a Nádej. Posledná súťažiaca a teraz by som poprosila potlesk pre všetkých našich spevákov, ale taký, ako sme si to nacvičovali. Ďakujem. Boli ste dobrí, ale oni boli tiež dobrí, pretože verte mi, nie je to sranda tu sa postaviť a spievať pred toľkými ľuďmi. Takže ja vám ďakujem, deti, môžete si trošku odýchnuť. A porota, ako vidím, sa už odobrala, aby sa poradila. A teraz pôjde naozaj do tuhého, kto zlatý, kto strieborný a kto bronzový, Žarnov.
Aby ste sa aj vy zatiaľ nenudili, tak sme pripravili pre vás taký krátky program. Prvý ročník okresnej súťaže spevákov populárnych piesní detí materských a základných škôl v roku 1994 organizovali Dom detí a mládeže Žarnovica, Mestské kultúrne stredisko Žarnovica a Regionálne kultúrne stredisko Žiar nad Hronom. Po súťažnej prehliadke čakanie na vyhlásenie výsledkov vyplnila tanečná skupina Domu detí a mládeže zo Žarnovice, paródia na tému teleshoppingových reklám a módna prehliadka. V pestrej a kvalitnej konkurencii sa nestratili ani deti zo Žarnovice, ba naopak. Víťaznú dvojicu predškolákov tvorili Patrik Karáč a Lenka Trvalcová. Kategóriu od 6 do 10 rokov vyhrala Lucia Balážová z Hodruše Hámrov pred Lenkou Kováčovou z Janovej Lehoty a domácou Mirkou Karáčovou. V tretej kategórii upútali Zdenka Trvalcová a Katka Škublová, ktorých výkony boli obmenené zlatou a bronzovou medailou. To je Jan! Dáme hľadisko, čiže Kukmen, čo tu dneska máme? Dneska tu máme... Čo tu máme? Novú harku, vavarku, ručnú harku! Wow, to je úžasné! Hej Jan, keď sa pozrieš na novú harku, vavarku, ručnú harku, na ktorý náš výrobok si spomenieš? Samoška, Easy Mix! Áno, podobá sa na starý dobrý Easy Mix, ale z koľkých nástavcov sa skladal starý dobrý Easy Mix? Až 26. Áno, skladal sa z nepraktických 26 nástavcov. Ale z koľkých nástavcov sa skladá naša nová harka, varka, habarka, ručná varka? Z pohého nástavca! Áno, skladá sa z pohého jediného nástavca. A ako ste k tomu došli? Zákazníčky sa sťažovali, ťažko sa im to skladalo, proste nepraktické. A preto naši japonskí majstri vystruhali. Vystruhali novú harku, varku, ručnú varku. Perfektne, aké má ešte výhody? Pozri, Jan, vidíš tu nejaké šnúry alebo elektrokáble? Nie, chcem povedať, že je na diaľkové? Nie, je na obyčajný, pozri, ručný pohon! To je vynikajúce, čo šetrí? Elektriku? Šetrí čas. Vodu? Vodu, a peniaze, energiu. Stojí pohyb 250 korún. Wow, to je vynikajúce. Tak aj budete si ju hneď kúpiť, aké má ešte výhody? Pozri, Jan, my si môžeme niečo uvariť. A čo také? Hej Jan, čo je na jede najdôležitejšie? Najde? Kyselina! Správne, a najde je najdôležitejšia kyselina. My si takú kyselinu môžeme pripraviť. Tak to som teda zvedavý, poďme na to. Pozri, pridáme potrebné prísady, sol, korenie, vodu, ale to už. Jasne. Mladé kastinky vedia. Tak ideme na to, mám tu miešať? Nie. Najprv si to vyskúsaj so starým nepraktickým mixerom. Počkaj, zbehnem, poď. Sa to zapína. Kde sú one? Kde to? To je nepraktické, to je nepraktické. Odložíme to, odložíme. Ale zdravo, Marko, Marko, to pôjde po masle, pozerajte na to. Počkaj, ty máš zápalky? Nemám. A Flixonov, ty nám poničali kamene, zapal to. Poďme na to. Je to, wow, perfektne, tak môžem už miešať? Môžem. Á, koľko mám miešať? Deň, ja som tak 25 hodín. Pozrite sa, takéto drevo do varenia. Ale znovu, Marko, Marko, mu to ide ako po masle. Perfektne, myslím, že je to hotové. Čo ty? Pozeraj! Vonia to fantasticky! Toto štíme, pozrieš.